Dámy a páni, no a dnes si zahráme, bola to moja obľúbená hra, ale dneska si ho zase odskúšame a pôjde Alpha System, no dobre, teda to nechajme to tak. Albert, prosím. A ideme na... Dajme najprv normal game a potom odskúšame versus player. OK. Dobre. A čo to je versus player? Že môžeš sa pridať tiež u Godzilla. Primám Godzillu. Buď prosím, dobre, ja som si Ale to bude na ďalšom videi toho versus. Presne tak. To tvoje video si spojím k môjmu kanálu, No, dobre? co to klikám, dobre, Godzilla ideme. Dobre teda, štartujeme. Jasné. Dobre, uvidíme, ktorý pôjde. Vyskúšam sa podne, Godzilla už je dostupný, pôjde do boja. Dnes sa zdá, že vyberiem asi najprv A koľko to... bosov si zahráš? Tak povedzme, že asi 3. To je veľa. No a čo na tom? Čo ak to nestihne? Ešte aspoň 2 skúsime. Violent je jednoduchá, takže ideme najprv za ňou. Zabudol, jak sa to hrá. Lekashino. Ja som si takedy tiež zabudol. Nie, to nie je Legashino. Nie? Aha. To je iné. Dobre. Godzilla vs. Violenty po japonsky. To horné Godzilla, dolné Violenty, takže nedáme to trochu hlasnejšie. Aby to bol férový súboj. A Ačkom sa to hituje, nie? Ačkom sa to hituje. Ja to som robil aj na Scratch, dačo podobné. Wow. Ty mne hituješ. To jak mám... Aha, takto. Aha. Tak, už som sa zlepšil. Tak. A Bčko je čo? Bčko je čo? Kamo to vyhráš? Áno, vyhrám. Yes! Godzilla je víťaz! Yo! Vravím vám, Violenty je ľahký boss, takže... toto je dobré, toto je dobrý. Ne, teraz nie, ja áno, nechám. keď dohráš o všetky fighty. No, ja ona to vedela. Takže... To je jednoduché. Jak to? Toto som sa vždy pýtal, jak to mám urobiť. Ty kura, jak to urobil. Laser Urobila, ako máš preto- robiť? Takto. No, nedá mi Musíš čas. kliknúť aj B, aby si zistil, čo to je. Čo je B, Už som kamo? sa naštval dosť, Godzilla. Kamo, ty nezisťuješ slabiny. Ja to zistujem. A Bčko je čo teda? Ty asi... Bčko je Reu. Aj toto je B. Ale ja som vždy chcel vedieť, čo to robí. Tak a máš to odo mňa. Čo to? Nie! Zabil To ťa. stala ma. No pekne. Win. No super. No také je trošku agresívnejšia, takže... Kamo, ale už máte 1-1 a teraz 1v1, 1v1, hej. Môže byť aj remíza, keď sa zabije. Tak a máš to odo mňa. Ej, čo to? Čo? Tak a máš to. Ale Dosť veď- nekvalitná je tá hudba. je dobrá hudba. Pretože to je veľmi stará hra, tak preto. Ani nápad Mothra. Teda Violenty. Opleva. Hej, Mothra. preto máš štvať Violenty. To naozaj A máš to odo mňa. podarené Mothra. Haha, ani nápad Violenty. Čo to ani nenapadne. Tak, Je, yes! vyhral si. Godzilla je víťaz! A ideme- Kráľ monštier! A ideme na posledného. A ktorý to bude? Ak to ešte stihnem, tak pôjdem si zadať ešte ďalší fight. Mothru, prosím, poď. Nie, teraz nie. Mothra bude na záver. Mothra je moja najobľúbenejšia časť súboja, takže... Dobre. A to je trochu ťažšie. Ale nejak som si zase zapamätal, to som rád, že... Gigan je dosť Gigan je ľahký. veľmi ťažký. A Angol je to tiež ťažký. Mechagodzika. Dajme Megalona. Obľúbený Mechagodzika. Megalon je taký ninja, povedzme. Počujem tie hudby, musím to počuť nahlas. Dobre, daj to na hlas. Sem s tým. Dobre, už je to. Teraz to je kvalitné. Dobre, nechajme to už. Má lepší zvuk. Dobre, už začína fight. Cowboy. Fight za... Idete na to. Oj. Tak, na začiatku sa hitol. Ty Tak. kura, teč. Ty kura jedna. Vyzerá Dáme. jak mucha obrovská. No, je to opak, je pravdou, že to je hmyz. Nech ti to Nie, hej! Uvoľnil som sa. Hej, čo to? Tam máš to. Hopla. Tak. OK. Poradený! Jo! Ha!
Máš ho. No, musím uznať, že jedno tu. To som mal dobre. Výborne. Výborne, Godzilla. Ideme na ďalšie kolo. Si hrá jak čudne. Potom mám. Jak ti to nenapadne. Steve King, prestaňte. Prestaň, Robím taký prosím. zvukový efekt. Steve King, dosť. Ako by si sa snažil prežiť súboj. Asi ma ani raz nedostane, pretože... Ešte dostal raz. Ale v tom smysle, že nedostane ani bod. Ale ja chcem dostať, prosím ťa. Ale čím robíš laser? No, nie. O nie, dostal ma. Nie! Do rozkroku. No, pekne. Ja veď... Nie, on vyhrá. On vyhrá na 100%. Keď budeš dávať pozor, tak ani neporazí. Wow. Pozor! Pozor, ustúpim. Nie. Ok, dostal ma. Dostal A to ma. bola rána. Godzilla v lúze. No pekne. Ale neboj sa, sľubujem, že zase vyhrám. Vyhrám toto kolo. Ej, čo to? Ale... Tuto! No dobre, počkáme. Dávaš to. Máš to. Už som dlho Godzilla je silnejší, takže bez problémov. A tvrdí sa, že v tejto hre, keď hraješ iného monštra, tak tvrdí sa, že Godzilla je najťažší boss. Takže... Nie! Ale veď... To bola slabá, nebola taká silná. Ja viem, to je vzácne, keď to získa. No, toto milujem. Netrafil si sa, bro. Teraz sa trafil. Ale veď... Tak. Veď som chcel zarevať a keby... No dobre, nič. Ideme, dajme ešte ďalšie kolo. Nesmieme to vzdať. Musíš, aspoň Megalona musíš doraziť, to nie je možné, že nezvládne. Toto tak trvá teda. To kurá jak vonia. No, musíme to zvládnuť, musíme. Dajme Megalona znovu. To je konáčku. z neho dostal veľkú nakladačku. No, ja som si myslel, že vyhrám, ale dobre. Gigan je trošku dosť zhoršil. ľahký. Nie, veľmi ťažký, počúvaj kámo, on je veľmi ťažký. Ja bol dosť ľahký, ja som porazil aj bez hitov. To len ty, ale už sa tomu veľmi veľa nevenoval, že ja si sľubím, že už tomu sa budem viac venovať. Vítaj späť, Megalon! Ideme znovu do boja. Hej, daj mi pokoj. Žartujem. No. Megalon povedal, že ťa nemá rád, že si otravný. Ja viem. Mu nedáš ani chvíľu oddych. Nie! A teraz povedal mi, že povedz svojmu Uá! kamošovi, nech Chudia! sa naučíš. No poď sem zasram. To máš. Toto milujem. Komu to čo bolo? Tak. Ani raz mi nič nedal skoro. Skoro nič mi nedal, si v zlom stave. To máš. Hopla. Ty si Ja. ušiel? Áno, ušiel. Super, Jak kámo. zíra teda. Tak už zapčudne zíra. Zíra ako by mal vypolené oči. Vypolené oči, teda. Zase, ďalší fight, dajme. No, to nemáš. Ej, čo to? Ticho buď. Ticho buď, vol. Jeden. Dobre. Aká je jeho najsilnejšia moc? Obrovská kulička. Keď... nie toto, ale... Tá najväčšia gulička ohníva, nie? Presne tak. Kicha alebo čo? Táto ohnivá gulička taká veľmi silná. Poradný, yes! Godzilla je zase víťaz! Priamo do rozkroku. No aj dosť tým rozkrokom, prosím No, ťa. fakt si ho tam trafil. No, prestaň. No dajme ešte, zrýchli to. Už nechcem tu načakať. Jak si to zrýchlil? Čo si klikol? Ačko musím klikať, aby to bolo rýchlejšie. Daj si ešte posledný. Práve preto som plánoval, ale musím ľahkého. Ale tentokrát posledného. Vieš čo? Vyberme Anguirusa. Dobre, tak Anguirus bol pre mňa najťažší, takže musím ho poraziť. Už je taký, ale taký som s ním vyhral a Anguirus bol pre mňa veľmi dobrý účinok, pretože to je ešte lepšie oproti Godzille. Takže, ale vyskúšame s Godzillou. Godzilla je moja najobľúbenejšia postavička, dneska ho teraz odskúšame. No pozrite sa, aký je ťažký. No pozrite sa! Trapný Anguirus.
Vidíš, neviem ho ani dostať, prosím ťa. On je veľká gulička. Aby si vedel. Nemám Ste guľa. vedeli. Je len obrovská tučná guľa. No, už som sa zlepšil. Hej, čo to? Ty Anguirus jeden. Jak ťa mám dostať? Čau, poď na to. Nie, Steve King, prestaň si. Len robím tie zvuky. Jak to? Hej! Ty jeden zasran. Ja to nenávidím Anguirus tu na tejto hre. No, už ťa mám. Už si sa naštval. Teraz vidím. Hej, čo to? Jak ťa mám dostať, prosím ťa. No. No. Vieš, a kde chceš ísť? Normálne nie je taký šikovný, ale dobre. Jak to? Joka! Ten Anguirus ma dostal, dobre teda. Čo si so mne myslel? Vidíte, Anguirus je veľmi ťažký, takže tak sa ho nezbavím. No, nemal som si ho vybrať. Zle si ma vybral, chlapče. Jak to? Dobre, spokojný. No, trochu lepšie. Trochu mohlo byť lepšie a mám ťa. Chvost bola najlepšia vec. Takže, ja! Teda už ma štveš, Anguirus, ma fakt štveš. Jak ma môže hitovať tak rýchlo? No. Jak to? No. Poď sem. No. No. Konečne. Jak to? No. Už sa ukľudni, Anguirus. Už ťa nechcem. No, už bude koniec, prosím ťa. Ako, ať ho porazí. To je ten najhorší účinok, aký môžem zažiť. Ja som to hneď vedel, že to použije. Ja som to hneď vedel. Anguirus je tá najhoršia vec, akú môžeš mať v súbojoch. Tak kamo, čo teraz? No, ešte dajme si ešte jedno. Času dosť. Takže... Radšej Anguirus sa nechám naposledy, ale aj King Ghidorah je ťažký, takže... Aj Mechagodzilla je extrémne ťažký. No dobre, dajme Gigana, nemám šancu. To je posledného však. No, skúsme, ak sa nám to nepodarí, tak sa vrátime k Anguirusovi, takže ideme. Kamo, čo? No áno. Dobre teda, takže... Ako porazíš, tak čo? Tak Tak. končíš video? Končím, hej. Dobre, Končím. tak máme dve čas. Ó, vidíte, Anguirus i hneď útočí. No počkaj, jak som urobil ten chvost, zaujímavé. Ale Anguirus je ešte, teda Gigan je ešte agresívnejší. Ale veľký silák. Takže, tučný silák. Takže, ale chcel som už robiť ten laser. Ja som zabudol, jak sa robí. Ne, laser ti nedovolím. Jak to? Gigan je taký silný, že on neviem ani... No. Gigan, toto nebude. Nie! Som sa zlakol, že ma dostane, lebo toto je jeho ťažký, veľmi silný účinok. Hej, Giganus! Ty čo robíš? Vy ma už skoro porazíš. Nie. Yes. Nakoniec dobre dopadlo. Ďakujem Bohu, tak toľko malo životov teda. Ma už dostal potom. Dobre, Godzilla, zvládli sme to. Dúfam, že to vyhrám, pretože on je veľmi ťažký. Takže uvidíme. Ideme, to moja! Opla, ja som to vedel, že budeš otočiť z dola. Ani... Ok, toto už mi dal. Dobre, dal mi už. Giganus, ty fakt na tom trváš, Gigan. Jak sa robí laser? Nie, obrana. Ak chcete robiť obranu, musíte ísť takto nazad. Dobre, toto je jednoduché prejsť. Jak to? Wow, pozor. Nech ma nesere. Nech ma neštve ten Gigan. Jak to? Ty jeden vtak jeden. Nie, on ma dostane. Dobre, že som preskočil. No, presne tak. Vypadni. Jo. Len trochu. Dostal málo mi životmi ako ja. Mal si zničiť jedno. Mal som už šancu. Že ma porazilo. Dúfam, že to kolo vyhrám. Už máme 1-1. Musíme to takto z nás prešiť. Ó, milujem tento trik, ktorý sa mi... Ej! Jak to? To ja... Ty jeden. No. Gigan! Ja ťa mám. Už ťa mám. Tak. Ó, už máš veš to čistá. No. Nie. Nech ti to nenapadne. Žiadny laser nechcem. Nie, zase ma dostal.
Prosím ťa, to vyhrám. Yes! Hopla. Máš to. Dobre. Dajte like a odber a musíme sa rozlúčiť na dnes. Tak ahoj.